Vo finále nášho rebríčka najznámejších creepypast preberieme The Left Right Game, Candle Cove a mrazivého penpala. The Left Right Game. Dnešný prvý príbeh je urban legend o tom, že striedavé odbočovanie autom doľava a doprava nás prenesie do inej dimenzie. A skupinka dobrodruhov sa vydá túto legendu overiť. Celý príbeh by som kategorizoval ako weird fiction so zameraním na znepokojenie čitateľa bizarnými scénami. A ten námet je jeden z najzaujímavejších, ktoré som v creepypastách videl. O toľko viac mi vadí, že zostal jeho potenciál tak hrozne nevyužitý. Začiatok plynul pomaly, bez huku alebo bližšieho predstavenia témy príbehu. Dialógy, ktorých je tam veľa, často nikam nesmerovali a aj popisy emócií postav zostávali dosť strnulé. Zaujímavá premisa tohto rules-based thrilleru sa postupne menila na chaotický, abstraktný fever dream, v ktorom sa môže stať doslova hocičo. A to je podľa mňa škoda. C-tier, a hlavne kvôli zbytočnej vate. No viem si predstaviť, že by z toho námetu bola super fanfikcia. Candle Cove. Pokračujeme druhým zástupcom weird fiction na spôsob Twin Peaks alebo Twilight Zone. Táto poviedka je napísaná ako konverzácia na fóre, čo je zaujímavý nápad. Skupinka ľudí spomína na starú televíznu reláciu, ktorú ako deti pozerali. Autor tu dobre buduje napätie a vďaka kratúčkej dĺžke príbeh nikdy nenudí. Koniec nečakaný je zaujímavý, no celé to bohužiaľ hlavne kvôli stručnosti trošku vyfučí do ničoho. Solidný B-tier. Penpal. Celú sériu zakončíme ďalším obľúbencom No Sleep Redditu. Penpal je príbeh o mužovi, ktorý si postupne spomína na zvláštne veci, čo sa mu diali v detstve. A znovu vidíme zaujímavé využitie formátu Reddit postov. Najviac sa mi páči hlavná téma poňatia detskej traumy a uvedomovania si jednotlivých súvislostí až v dospelosti. Veľmi dobre napísané a odstupňované. Pohľad malého chlapca na extrémne znepokojujúce udalosti a nechápanie kontextu je top. Občas mi však jednotlivé časti prestali dávať zmysel a napojenie jednej na druhú sa zdalo trochu nanútené. Popravde ani samotný koniec mi veľmi nesedel z pohľadu uvažovania hlavného záporáka. Napriek neskorším zakopnutiam zostáva prvá polovica príbehu zlatom psychologického hororu. A-tier.